Just want to thank you all for coming. Chcem vám tiež poďakovať všetkým za to, že ste prišli. And want to encourage you to get comfortable. A pozbudzujem vás, aby ste sa tak uvoľnili a aby ste sa cítili uvoľnene. Because I'll speak for a long time. Pretože budem dlho hovoriť. Because of translation, right? A ja budem dlho hovoriť len kvôli prekladu. So, don't want you hurting your neck or anything because you have to twist around. So. Nechcem, aby vás bolel krk alebo niečo, tak spravte si pohodlie. So make sure that you're comfortable. Okay. Just a couple of things as I was studying this subject. Keď som študoval túto tému, I read something that said that we are to remember that we are unique. som čítal niečo také, že máme myslieť na to, že my sme jedineční. You are unique. Si jedinečný. Just like everybody else. Ako každý iný. Also, there was a guru who said that the way to find true peace, true inner peace, is to finish whatever task that you have started. A bol jeden guru, ktorý povedal, že nájsť skutočný pokoj znamená, že musíš dokončiť všetko, čo si začal. So I started a bag of chips and I finished them. Takže ja som začal balíček čipsov a dokončil som ich. I started a chocolate cake and I finished them. Dal som si čokoládový koláč, aj ten som dokončil. And I feel great. A už sa cítim dobre. We can have fun, but sometimes we need to also be serious about things. Môžeme sa na tom aj trochu zabávať, ale je dôležité, aby sme aj vážne sa na tieto veci pozreli. The Apostle Paul wrote in the book of Colossians, chapter 2, verse 8. Pavol v liste Kološanom 2.8 píše: Hľadte, aby vás niekto nestrhol mudráctvom a prázdnym mámením podľa ľudského podania, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. Yeah. So we're to be aware, we're to examine things and find out, are they really true? Takže my máme študovať veci, skúmať ich a hľadať, že či sú pravdivé. There's so many things in this world that try to deceive us. V tomto svete je strašne veľa ľudí, vecí, čo sa snaží nás oklamať. So we need to take a good look and see, is it really true? Takže musíme sa dobre pozerať na veci. Je to naozaj pravda? Now, when I started studying for this lecture, keď som začal študovať na túto lekciu, it was kind of frustrating. Bolo to také frustrujúce. Because it's such a broad topic. Lebo je to strašne široká téma. New Age, or sometimes it's called New Spirituality. New Age, alebo tá nová spiritualita je to také metúce. It can be difficult to understand. Je to dosť ťažké pochopiť. And the reason it's difficult is because it's not just one thing, it's not just one movement. A dôvod, prečo je to také ťažké pochopiť, je, že to nie je len jedno hnutie. It's really a network of movements and organizations that tie into one another in one way or another. A je to proste hnutie rôznych organizácií alebo až hnutí, ktoré sú nejako poprepájané. One book that I have on the New Age lists over 100 different movements and organizations that are considered New Age. Jedna kniha, ktorú mám o New Age, tak tam je zoznam okolo 100 organizácií a hnutí, ktoré vlastne zapadajú do toho New Age. So that makes it confusing. Takže je to také metúce potom. Also, it's sometimes called cosmic humanism. A niekedy sa to nazýva aj kozmický humanizmus. And I believe it's called that because it's more about the human than it is about God. A myslím si, že sa to tak nazýva kvôli tomu, že toto hnutie viac sa sústreďuje na človeka ako na Boha. But we're looking at this issue because of the broad influence that many within this movement have on other people. Ale my sa na toto hnutie pozeráme preto, že má veľký vplyv na rôznych ľudí. There's some individuals who are giving counsel and training to very famous and prominent
individuals. Sú jednotlivci v New Age, ktorí robia školenia a proste majú vplyv na veľmi vplyvných ľudí v spoločnosti. You know, some of these organizations have been invited to teach employees of big corporations. Niektorí z týchto ľudí boli pozvaní, aby vyučovali a robili lekcie vo veľkých korporáciách. You know, they've been invited to train people in government agencies Napríklad vo vláde, školia ľudí vo vládach, and schools. v školách. You know, and I've heard that that's happening here also in this country. Počul som, že aj tu v tejto krajine sa to deje. So it's important to have at least a basic knowledge of what this movement is and what they say they believe. Takže je dôležité mať aspoň také základné poznanie toho, čo je toto hnutie a o čom hovoria. Now, many of you may have heard of crystals, like healing crystals, Možno ste niektorí počuli o kryštáloch, o liečení kryštálmi, or even healing bracelets. alebo také uzdravujúce náramky. And you may have heard people say, this really works. Možno ste počuli ľudí, čo hovoria, áno, toto fakt funguje. But they have done studies of these things, and they find that there is no scientific basis for them. Ale robili štúdie s týmito vecami a zistili, že vedecky to není podložené. For instance, one scientist gave real crystals and fake crystals to people. Napríklad jeden vedec robil taký pokus, že dal naozajstné kryštály ľuďom aj nepravé kryštály. And they got the same results. A mali rovnaké výsledky. And really they determined, their conclusion was that any benefit they got from it was really more of a power of suggestion. A že jediný uzáverom toho výskumu bolo, že jediný benefit, ktorý ľudia z toho majú, alebo užitok je, že si oni sugerujú vlastne, že im to pomôže. Yeah, so some of these things may be harmless. Niektoré tieto veci môžu byť neškodné, but ideas have consequences. Ale nápady a myšlienky majú aj dôsledky. And so it's important to understand what they believe and why they believe it. Takže pre nás je dôležité vedieť, že čomu veria a prečo tomu veria. So it begins with their theology. Takže začneme s ich teológiou. And you know, like all worldviews, New Age or cosmic humanism has a theology. Ako každý svetonázor, tak aj New Age alebo kozmický humanizmus má svoju teológiu. And this forms the foundation for all other aspects of its worldview. A toto je vlastne základom pre všetky ďalšie aspekty tohto svetonázoru. So what does it believe? Takže čomu veria? Well, in a sense, it embraces neither theism nor atheism. V podstate oni nie sú ani teistickým náboženstvom, ani ateistickým náboženstvom. It won't embrace that there is one supreme God. Snažia sa zahrnúť it won't. It won't embrace that. Nezahrňujú to, že je jeden zvrchovaný Boh. But neither will it say that there are no gods. Ale takisto nepovedia, že nie sú bohovia. One of their leaders, Jeden z ich vodcov, a fairly known spirit channeler, Kevin Ryerson, Kevin Ryerson, on je spirit channeler, to je, že ako to pravda? Médium, duchovní médium. Médium, duchovné médium. In his books, Spirit Communication, Tak vo svojej knihe Komunikácia s duchovnou he asked the question, what is God? sa pýta otázku, čo je Boh? And his answer, A jeho odpoveď? God is the interlinking of yourself with the whole. Boh je prepojenie teba so všetkým. So basically, he and others like him are saying that God is everything and everything is God. Takže on a mnohí ako on hovoria, že Boh je všetko a všetko je Boh. And this shows that God is impersonal. A toto ukazuje na to, že Boh je neosobný. He's more like a force or an energy. On je skôr taká energia, sila. Now the Bible has God relating to various people that he created. Ale Biblia hovorí o Bohu, ktorý má vzťah s ľuďmi, ktorých stvoril. You know, God had a relationship with Adam. Napríklad Boh má vzťah s Adamom, And with Abraham and Isaac and Jacob. s Abrahamom, s Izákom, s Jakobom, With Moses and David. s Mojžišom, s Dávidom. And then he sent his own son, Jesus. A potom poslal svojho syna, Ježiša. And Jesus had relationships with others.
A takisto Pán Ježiš mal vzťahy s inými ľuďmi. Even today, Jesus can have a relationship with us A aj dnes Ježiš môže mať vzťah s nami, if we enter into relationship with Him. ak sa rozhodneme vstúpiť do toho vzťahu s ním. Because God created us to have a relationship with Himself. Pretože Boh nás stvoril, aby sme mali vzťah s ním. That was one of the purposes He created us for. A to je jeden z dôvodov, prečo nás stvoril. Now, New Age, where does it get its information, its knowledge? A skade New Age berie svoje poznanie? Because they say they believe that there is no one special revelation that is greater than any other. Pretože oni tvrdia, že neexistuje zjavenie, ktoré by bolo vyššie ako nejaké iné zjavenie. In other words, the Bible is equal to the Quran. Podľa nich Biblia je rovná Koránu, Is equal to the writings of Confucius. Je rovná to, čo napísal Konfucius, Or to the Sanskrit writings of India. alebo indickému sanskritu, Or the writings of the teachings of Buddha. alebo učeniu Budhu. And on and on, they're the same. Proste všetko je rovnocenné, rovné, According to them. podľa nich. But there's a problem with this concept. S týmto konceptom je jeden problém, Because very often these writings are not compatible with each other. pretože tieto veci sa často nezhodujú. And very often they pronounce truths that are contradictory. Často vyhlasujú pravdy, ktoré si protirečia jeden s druhým. And it makes this idea that they're all equal very difficult to accept. A je pre nás potom veľmi ťažké prijať tú myšlienku, že sú všetky tie náboženstvá rovnocenné. If they're contradictory, how can they all be equal? Ak si protirečia, ako môžu byť rovnocenné? And as a Christian, I believe what the Apostle Paul said Ako kresťan ja verím tomu, čo povedal apoštol Pavol in 2 Timothy 3. 2. Timothy 3:16. Somewhere it's coming up. There we go. Každé písmo vdýchnuté od Boha je aj užitočné učiť, karhať, napravovať a vychovávať v spravodlivosti. Yeah, so a believer in Jesus Christ believes that the Bible came from God. Veriaci v Ježiša Krista verí, že Biblia prišla od Boha. And so this enables me to be able to trust what it says for my life. A preto dokážem dôverovať tomu, čo hovorí písmo o mojom živote a do môjho života. And for the decisions I make in life. A že viem dôverovať písmu, keď robím nejaké rozhodnutia podľa písma. But if the writings of the Quran or the writings of Buddha are contrary to what the Bible says, Ale keď písma Koránu alebo buddhizmu protirečia tomu, čo hovorí Biblia, how can I accept them as well? ako ich môžem takisto prijať? So really I must choose what will I believe. Proste si musím vybrať, čomu budem veriť. What do I accept as authoritative writings? A čo príjmem ako autoritatívne písmo? And it's an important question. Where do you get your source of knowledge? A veľmi dôležitá otázka je, že skade máme zdroj poznania. But what does the New Age think about Jesus? Čo napríklad New Age hovorí o Ježišovi? Okay. There was an article in a New Age publication called Science of Mind. Bol jeden článok v jednom časopise New Age, ktorý sa volal Veda mysle. And it states that Christ's life is only a demonstration that perfection is possible. A tam sa píše, že Kristov život len ukazuje, že dokonalosť je možná. And that we could even achieve the level of a God. A že dokážeme my dosiahnuť taký level ako Boh. The Takú úroveň ako Boh. article was written by Ray Youngen. Napísal ten článok Ray Youngen. And he said that the significance of the incarnation and resurrection is not that Jesus was human like us, but rather that we are gods like him. A on povedal, že taký dôraz na vtelenie Krista, jeho hlavným, čo chcelo ukázať, je nie, že my môžeme byť, že Ježiš bol ľudský alebo človek ako my, ale že my môžeme byť bohovia ako on. Or at least that we have the potential to be. Alebo že máme taký potenciál, aby sme mohli byť ako Boh.
However, if we examine the Jesus of the New Testament, Ale keď sa pozrieme na Ježiša Novej zmluvy, we find that there is no way that we can be gods like God. nie je proste možné, aby my sme mohli byť bohovia ako Boh. We see that problem in the Old Testament in the 3rd chapter of Genesis. Tento problém už vidíme v 3. kapitole Genesis. You know, when Adam and Eve were in the Garden of Eden. Keď Adam s Evou boli v Edene, v záhrade Eden, And the serpent tempted them with this concept, you can be like God. a vlastne had ich pokúšal, môžete byť ako bohovia, ako Boh. And they accepted that and it caused great problems. A oni to prijali a to spôsobilo veľké problémy. Because we cannot be like God. Pretože my nemôžeme byť ako Boh. In Psalm chapter 8, V Žalme 8, verses 5 and 6, 5 a 6. Čo je človek, že naň pamätáš? A čo syn človeka, že sa ho ujímaš? O niečo menším si ho urobil od božských bytostí, slávou a dôstojnosťou si ho ovenčil. yeah, so we are not on the same level as God. Takže nie sme na tej istej úrovni ako Boh. You know, how is it that we could be equal with the one who created us? Ako by to bolo možné, aby sme boli rovnocenní tomu, ktorý nás stvoril? Now, we can be like him in the sense that we were created in his image, Môžeme byť ako on v takom zmysle, že sa píše, že sme boli stvorení na jeho obraz. but we cannot be equal to him. Ale nemôžeme mu byť rovní. We become like Jesus when we are dependent upon him for him to help us gain more and more of his characteristics. Môžeme sa podobať Ježišovi, keď sa na ňo spoľahneme a on nás bude premieňať a budeme mať viac jeho charakter. But we can never be God. Ale nikdy nemôžeme byť Boh. We may reflect his image, Môžeme odrážať jeho obraz, but we will never be him. ale nikdy nebudeme on. So who is this God of the New Age? Tak kto je tento Boh New Age? Right? The all-encompassing God of the New Age is not a personal God. Tento Boh New Age, ktorý všetko zahrňa, nie je osobný Boh. But he's a cosmic force. On je taká kozmická sila. There is no transcendent God out there, Není transcendentný, nadprirodzený Boh, who is apart from his creation. ktorý je oddelený od svojho stvorenia. In other words, God is the creation. Inými slovami, Boh je stvorenie. And this is a form of pantheism. A toto je taký spôsob panteizmu. And this idea has been around for a long A time. táto myšlienka už tu bola dávno. Now, there's a lady named Marilyn Ferguson, Jedna pani, ktorá sa volá Marilyn Ferguson, and in her book Aquarian Conspiracy, she wrote, vo svojej knihe Konšpirácia Aquarius napísala: God is experienced as flow, wholeness, the ground of being. že Boha zažívame ako celého a prúdiaceho, Yes. bytosť, prúdiacu bytosť. It's a little difficult to understand. God is the consciousness that manifests as Lila, the play of the universe. Boh je ako vedomie, ktoré sa nám ukazuje ako lila, a to je hranie vesmíru. Hra vesmíru. God is the organizing matrix we can experience but not tell. Boh je ako organizovaný matrix, ktorý môžeme zažiť, ale that which enlivens matter, gives life to že matter. dáva život hmote. Now, the concept of Lila comes from ancient Indian philosophy. Tento koncept lila, to pochádza z indickej filozofie. And it's just the idea that all reality comes out of creative play of the divine absolute. A je to taká myšlienka, že všetká realita pochádza z nejakého kreatívnej hry. When I would read stuff like this, it reminded me of the film The Matrix. Keď som to čítal, tak mi to pripomínalo film Matrix. That where everyone is living a computer-generated reality. Každý žijeme v takej počítačovo vytvorenej realite. And all people are the batteries that run this. A ľudia sú len baterky, na ktoré táto realita vlastne ide. That
it's a difficult concept to really grab a hold of. Je to dosť ťažký tento koncept na pochopenie. And maybe that's why people find it fascinating. A možno preto je taký fascinujúci pre ľudí. Because it sounds so highly intelligent. Pretože to znie tak veľmi inteligentne. But it's really difficult to understand it in a concrete way. Ale je naozaj ťažké to pochopiť takým konkrétnym spôsobom. Now their philosophy, Ich filozofia, some New Age philosophies state that all things are one thing. Niektoré tieto filozofie hovoria, že všetky veci sú jedna vec. There's only one thing. Existuje len jedna vec. And all things are part of the one thing. A všetky veci sú súčasťou tejto jednej veci. And this was purported by Neil Donald Welch. Toto propaguje aj Neil Donald Welch. There we go. In his book New Revelation. V tejto knihe Nové zjavenie. Now, what's interesting, I found a report that he and his team actually used their teachings to scam people for money. Čo je zaujímavé, tak som zistil, že on a jeho tím obrali ľudí o veľa peňazí, okradli a oklamali. They get other people to pay for their entertainment. A vlastne oni používajú peniaze iných ľudí, aby zaplatili ich zábavu. So not everybody in this movement is legitimate. Takže nie každý v tomto hnutí je tam legitímne. Now, it's said that many of the New Age thinkers were very much influenced by the poets of the Romantic period. Veľa týchto ľudí v hnutí New Age bolo ovplyvnení spisovateľmi alebo básnikmi romantickej doby. So like Ralph Waldo Emerson. Napríklad Ralph Waldo Emerson, Walt Whitman, and Henry David Thoreau. A Henry David Thoreau. These men rejected the Bible. Toto sú muži, ktorí odmietli Bibliu. Instead, they wrote that about a transcendent quality of spirituality experienced purely through personal introspection. A oni písali o takej transcendentálnej kvalite duchovná, ktorú môžeme zažiť tým, že budeme v introspektíve. Now this these ideas did not become popular in the United States until the 1960s. Tak tieto veci vlastne začali byť populárne až okolo 1960 rokov. And these men lived in the 1800s. A oni, títo muži, žili v 18. storočí. This personal introspection seems to be the more popular means of revelation. A táto introspektíva, taká sebaanalýza, sa stala takou modernou, čo sa týka ako dosiahnuť zjavenie. They seem to cez introspektívu. They seem to depend on their personal introspection rather than the ancient writings. Takže oni sa tak spoliehajú viac na tú svoju introspektívu ako na nejaké písma alebo nejaké dokumenty staroveké. So one of their writers, David Spangler, jeden z ich spisovateľov, David Spangler, he believes that every aspect of existence is sacred. A on verí, že každý aspekt existencie je posvätný. Thus everything has a spiritual nature. Takže všetko má svoju duchovnú podstatu. And that's true. A to je pravda. But that's not the whole truth. Ale to nie je celá pravda. Yeah. Because basically the New Agers tend to reject the naturalistic, materialistic philosophies. Pretože New Age zavrhuje tú materialistickú, naturalistickú filozofiu. And say that everything is spiritual. A hovorí, že všetko je duchovné. This is an interesting quote I found from him, this David Spangler. Jeden citát od neho. Nikto nevojde do nového svetového poriadku, ak sa nerozhodne, že bude chváliť Lucifera. Nikto nemôže vojsť do New Age, ak neprevezme tak ako posvetenie Luciferom. And we know Lucifer is Satan. A my vieme, že Lucifer je Satan. That's scary. A
A to je také strašidelné. Is that where he's getting his information? Že stade berie svoje informácie pre svoje učenie. It makes me want to be very careful with this. Pre mňa je to, že sa snažím byť veľmi opatrný, čo sa týka tejto témy. Because this teaching is having an influence on culture. Pretože toto učenie má veľký vplyv na kultúru. Have you heard of George Lucas? Neviem, či ste počuli o Georgeovi Lucasovi. Star Wars, yes. Hviezdne vojny, Star Wars. He was the one that created and produced the series Star Wars. Že on vlastne je za produkciou Star Wars. He credits Joseph Campbell, A on dáva kredit Josefovi Campbellovi, who was an American professor, ktorý bol americkým profesorom. with influencing him and the Star Wars series. Takže že Joseph Campbell ho ovplyvnil, čo sa týka písania tých Star Wars. And Joseph Campbell was an early proponent of this idea of the God force within. A Joseph Campbell vlastne propagoval tú myšlienku, že Božia sila v nás. He believed that the God force was in everything. Že Božia sila je vo všetkom. And his influence can be seen in many films. A jeho vplyv môžeme vidieť v rôznych filmoch. The Lion King, Napríklad Levý král, of course, The Matrix, Matrix, samozrejme, Star Wars, Hviezdne vojny, and I had forgotten one, Avatar, Avatar, among others. medzi inými. So, people like that are influencing the people who make movies, Proste ľudia ako toto majú vplyv na ľudí, ktorí produkujú filmy and they're influencing many people a tým vlastne majú vplyv na mnohých ľudí. because movies have a message. Pretože filmy majú nejaký odkaz v And sebe. we need to be aware every time we watch a film, what kind of message are they trying to teach me? A vždy, keď pozeráme nejaký film, tak mali by sme sa pýtať, aký odkaz sa mi snažia odovzdať týmto filmom. And some of these were very popular movies. A veľa z týchto filmov sú veľmi populárne. I remember when Star Wars first became popular, Ja si pamätám, keď začali Star Wars vychádzať, it was very common to hear someone greet you, "The Force be with you." že ľudia sa aj zdravili, že sila buď s tebou. In the first episode of Star Wars, V tej prvej epizóde Star Wars Obi-Wan Kenobi explains to Luke Skywalker Obi-Wan Kenobi vysvetľuje tomu Lukeovi Skywalkerovi he tells him about the nature of this God force. a on mu vysvetľuje vlastne o tej sile, božskej sile. He said it's the force which gives the Jedi his power. Je to moc alebo sila, ktorá dáva Jedajom moc. It's an energy field created by all living things. Je to také energetické pole, ktoré je okolo všetkých živých vecí. It surrounds us, penetrates us, and binds the galaxy together. Je okolo nás, preniká nami a spája celú galaxiu. It's a very good description of what the New Agers believe. A je to inak veľmi dobrý opis toho, čomu veria New Age. And so the viewers of this movie are getting an introduction into New Age Takže theology. tí, ktorí pozerajú tie filmy Star Wars, tak vlastne sú oboznámení s tou filozofiou New Age. And because the proponents of the New Age movement have a non-materialistic philosophy, Pretože títo zástancovia propagácii New Age majú taký, nezastávajú naturalistické videnie alebo naturalistickú filozofiu, they emphasize the importance of getting in touch with our higher self, tak oni dávajú dôraz na to, aby sme sa spojili s tým našim vyšším ja, the force within you. tá moc v tebe. They say that when we get in touch with the God force within, Že keď sa spojíme s tou silou, ktorá je v nás, tá božská sila v nás, we can intuitively know truth without limits. tak intuitívne budeme mať prístup k poznaniu pravdy bez obmedzenia. There's that idea of that introspection again. A tam je znovu tá myšlienka tej introspektívy. However, this is not truth as commonly understood. Ale toto nie je pravda, ako ju všeobecne poznáme. It's an emotive rather than a descriptive truth. Že je to skôr také emotívne a nie opisné. It's simply expressing what you believe, Proste len vyjadruješ, čomu veríš, what you feel. čo cítiš. That each of us creates our own truth according to the principle if it feels like truth to you. A
A každý si vytvára svoju pravdu podľa toho, ak mne sa to zdá byť pravda, tak je to pravda. You know, if it feels like truth to you, then it is. Ak sa to tebe zdá byť pravda, tak je to pravda. And if we can connect to this God-force power within us, A ak sa môžeme spojiť s touto božskou mocou v nás, then we can gain this knowledge of this truth. tak môžeme spoznať túto pravdu. But based on New Age thinking, Ale na základe poznania alebo vedomia New Age, if each of us is God, ak každý z nás je Boh, then where do we find final authority? tak potom kde je autorita, nejaká konečná autorita? Within us, No ja som tá autorita. not within the God who is transcendent. A nie Boh, ktorý je transcendentný. You know, so your ethical basis is based upon inner truth. Takže vaše etické základy sú založené na vašej vnútornej pravde. So that what might be true for you may not be true for me. Takže to, čo je pravda pre teba, nemusí byť pravda pre mňa. Individual autonomy is one of the ethical principles or absolutes promoted by New Age. Takže tá individuálna autonómia je veľmi dôležitá a propaguje sa v New Age. Actress Shirley MacLaine wrote a book, Out on a Limb. Napríklad herečka Shirley MacLaine napísala, and she said, it is not possible to judge another's truth. že nie je možné posúdiť pravdu niekoho iného. This F. LaGard Smith, he wrote a critique and debunked her book. F. LaGard Smith, on napísal kritiku na jej knihu. You know, this kind of thinking sets the stage for numerous conflicts. Pretože takéto rozmýšľanie nevyhnutne prináša množstvo konfliktov. You know, because if my truth doesn't correspond to your truth, Pretože ak moja pravda nekorešponduje s tvojou pravdou, then we've got a problem. tak máme problém. You know, and how do we, have a consensus for what is a standard of truth? Že akom budeme mať nejaký konsenzus, že čo je nejaká štandardná pravda. You know, this is New Age thinking, but it's also postmodern thinking, Toto je vlastne myslenie New Age, ale je to aj postmodernizmus. and it's very difficult to live out. A je veľmi ťažko to žiť. You know. New Age also says that ultimate reality is spiritual. New Age takisto hlása, že konečná autorita je duchovná. Because God is everything, Pretože Boh je všetko, and God is spiritual, Boh je duchovný, then all things are spiritual. tak všetky veci sú duchovné. You know. Like secular humanism, it believes all reality is one. Podobne ako sekulárny humanizmus verí, že celá realita je jedna, But it differs from secular humanism ale trochu inak sa na to pozerá, because the secular humanist sees reality as material, pretože sekulárny humanizmus vidí realitu ako materiálnu, whereas the New Ager sees reality as spiritual. ale New Age vidí realitu ako duchovnú. You know, the spiritual things are part of God, Pretože duchovné veci sú súčasťou Boha, so that they're really spiritual. takže sú duchovné. You know. A writer, Gary Zukav, Jeden spisovateľ Gary Zukav, there we go. He says consciousness is ultimate reality. on hovorí, že vedomie je konečnou realitou. He writes, all it is can form itself into individual droplets of consciousness. Že všetko sa môže pretvoriť do jednotlivých kvapiek vedomia. Because you are all a part of all that is, Pretože ste súčasťou všetkého, čo je, you have literally always been. tak ste tu boli vždy. Yet there was an instant when the individual energy current that is you was formed. Ale je nejaký moment, v ktorom sa ten individuálny prúd energie spojil a to si ty. Consider that the ocean is God, Predstavte si to ako tak, ako keby oceán bol Boh. and it has always been. A vždy tu bol. Now reach in and grab a cup full of water. A keď naberiete do nádoby za nádobu vody, In that instant, the cup becomes individual. v tom momente sa ten pohár stáva individuom, But jednotlivcom. it has always been. Ale vždy tu bol. Has it not? Alebo nie. In this case, this is the case with your soul. A toto je
ako funguje naša duša. I'm still quoting, so. To je stále, čo ten spisovateľ povedal, že tak funguje naša duša. So, there is an instant when you become a cup of energy. Takže bol jeden moment, kedy si sa stal šálkou energie, pohárom energie. Sounds like a child. Takže to znie trošku ako dieťa. But it was an immortal original being. Ale bolo to nekonečné bytie. You have always been. Vždy si bol. Because what is that you are God, is God. Pretože to, čo si ty, je vlastne Boh. Or divine intelligence. Alebo nejaká božská inteligencia. That's difficult thinking. Je to veľmi ťažké na rozmýšľanie. And I have some problems with this kind of thinking. A ja mám osobne problém s takýmto rozmýšľaním. Because for one thing, it assumes that everything has always existed. Poprvé, že je tam taká premisa, že všetko vždy existovalo. But as a matter of fact, scientists now mostly believe that creation had a beginning. Ale väčšina vedcov dnes verí, že stvorenie má začiatok. That things have not always existed. Že nie vždy tu boli všetky veci. And then even if you accept that water has existed since the beginning of creation, A aj keby ste prijali ten názor, že voda tu bola od začiatku stvorenia, how is it that you came to be simply out of a cup of water? že ako sme sa my tu mohli proste objaviť len tým, že sme nejaký pohár vody. It makes me question, where do they get this kind of thinking? A pre mňa to vzbudzuje takú otázku, že skade majú toto myslenie. It sounds spiritual. Znie to veľmi duchovne. And that's attractive to people. A to je veľmi atraktívne pre ľudí. Because we are spiritual beings. Pretože sme duchovné bytosti. But is it based on truth? Ale je to založené na pravde? That's what we always need to ask. A to sa proste potrebujeme vždy pýtať. The Bible teaches that before creation came into being, God has always been. Biblia nás učí, že predtým, ako tu bolo stvorenie, Boh existoval. It also teaches that He is transcendent. A hovorí nám o tom, že Boh je nadradený, transcendentný, večný. He is outside of His creation. Je mimo svojho stvorenia. But He interacts with it. Ale má komunikáciu so svojím stvorením. He is not a part of the creation. Nie je súčasťou stvorenia. And therefore all creation is not God. Preto všetko stvorenie nie je Boh. The prophet Isaiah said it well. Izaiáš to veľmi dobre povedal. When he said, keď povedal, lebo moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty. Znie výrok Hospodinov. Ale ako nebesá prevyšujú zem, tak moje cesty prevyšujú vaše cesty a moje myšlienky vaše myšlienky. So we can never say that we are equal with God. Nikdy nemôžeme povedať, že sme rovní Bohu. We cannot say we are the same. Ani nemôžeme povedať, že sme rovnakí. The psalmist expressed it this way. Žalmista to povedal takto. Čo je človek, že naň pamätáš? A čo syn človeka, že sa ho ujímaš? O niečo menším si ho urobil od božských bytostí, slávou a dôstojnosťou si ho ovenčil. We are not the same as God. There is no one like the Lord our God. Nie sme ako Boh, but you have different words there. Yeah, I know. That's Okay. They'll go. So even Jesus draws a comparison or a contrast between himself and his hearer. Aj Pán Ježiš ukázal ten kontrast medzi sebou a tými svojimi poslucháčmi. In John 8:23. Keď v Jánovi 8:23 povedal, vy ste z dola a ja som z hora. Vy ste z tohto sveta, ja nie som z tohto sveta. So Jesus is saying we're not the same. A Ježiš hovoril, my nie sme tí istí. The Bible tells us that God made man from the dust of the earth. Biblia hovorí, že Boh stvoril človeka z prachu zeme. He breathed into him the breath of life. A dýchol do ňoho dých života. And that life was not a part of the elements of the earth. A ten život nebol súčasťou tých elementov zeme. God created all things, material and spiritual. Boh stvoril všetko materiálne aj duchovné. And life was a separate gift from the transcendent God. A život bol separátny dar od večného Boha. Because what happens to our soul
when a person dies? Lebo čo sa stane s našou dušou, keď človek zomrie? You know, what happens to the body? Čo sa stane s telom? The body goes back to the dust. Telo ide naspäť do zeme, do prachu. But the soul continues. Ale duša pokračuje ďalej. But really, we are not a body with a soul. Že my nie sme telo s dušou, We are a soul with a body. ale sme duša s telom. And the soul will go on forever. A duša bude žiť večne. But it doesn't go back into the elements that some people think it was created from. Ale nevracia sa naspäť k tým elementom, z ktorých bola stvorená. And it certainly doesn't become a part of God. A určite sa nestáva súčasťou Boha. It can have a relationship with God, Môže mať vzťah s Bohom, or it can be separated from God for eternity. alebo môže byť oddelená od Boha na večnosť. Now, many years ago, I went into a New Age bookstore, Pred mnohými rokmi som išiel do takého knihkupectva New Age and I was talking to the young lady that worked there, a rozprával som sa s mladou predavačkou, ktorá tam bola. and she said she believed that there were many ways to God, A ona mi povedala, že ona verí, že je mnoho ciest k Bohu. and that Christianity was just one. A že kresťanstvo je len jednou cestou k Bohu. Is that true? Je to pravda? Can there be different ways to God? Môžu byť rôzne cesty k Bohu? Many people ask this question. Mnohí ľudia sa toto pýtajú. Doesn't it seem reasonable that God would create different ways to come to himself? Zdá sa vám to možné, že Boh by spôsobil alebo dal možnosť, že budú mnohé cesty k nemu? Now, it seems a pleasant and loving way to approach people, Že zdá sa to taká milá a taký láskavý prístup, ne? Že sú rôzne cesty k Bohu. but is it based upon reality? Ale otázka je, že či to je založené na realite. You know, is it really right? Je to pravda? Yeah, because God created us as both a physical and a spiritual being, Pretože Boh nás stvoril ako fyzické bytosti a aj duchovné bytosti. and this makes us unique from the rest of creation. A toto nás oddeluje od zbytku stvorenia. So it is natural that we should seek to find some spiritual connection in our lives. A je to prirodzené, že sa snažíme nájsť nejaké duchovné spojenie v našom živote. That's why so many people do search after spiritual reality. A vidíme, že veľa ľudí sa hľadá nejakú duchovnú realitu. They're looking for some way to tap into God. Nejako by sa chceli spojiť s Bohom. And the problem is that all of this is that if we accept the Bible as the revealed word of God, Ale ak príjmeme Bibliu ako zjavené Božie slovo, then it definitely limits what we can believe. tak nás to limituje v tom, čomu môžeme veriť. If we don't accept the Bible as God's word, Ak nepríjmame Bibliu ako Božie slovo, if we don't accept it as the truth, ak nepríjmame to, že je to pravda, then what are we accepting? tak čo potom príjmame? Is it really true? Je to naozaj pravda? Is it really right? Je to správne? And how can you know? A ako to vieme zistiť, či je to správne? How do you know it's trustworthy and reliable? Ako vieme zistiť, že niečo je dôveryhodné? I think one of the most important questions you can ask yourself Jedna z najdôležitejších otázok, ktorú môžete sa opýtať samých seba, is what is the source of what I believe? čo je zdrojom toho, čomu verím? How do I know it's true? A ako viem, že je to pravda? Now, I wish I had time to go over the reasons that I believe the Bible is true. Keď by som mal čas vám povedať dôvody, prečo verím, že Biblia má pravdu, Why I think that it is reliable and a viable source for truth. prečo si myslím, že sa môžem spoľahnúť na ňu, že je zdrojom naozaj pravdy. If you have questions, I challenge you to look for yourself, Ak máte otázky ohľadom tohto, tak hľadajte. to research it. Skúmajte to. Well, just one thing about the New Testament and Jesus Christ. Ešte jedna vec, ktorú chcem povedať o Novej zmluve a o Ježišovi. He had disciples who believed that they saw him resurrected from the dead. Napríklad to, že on mal učeníkov, ktorí verili, že on bol skriesený z mŕtvych. And they believed it with all their heart. A oni tomu verili celým srdcom. They were willing to die for this Až tak, že boli ochotní za to zomrieť. because they believed the teachings that if they died, they would go to be with God. Pretože oni verili, že keď zomrú, tak budú s Bohom. You know, why would people die for what was a lie?
Prečo by ľudia zomierali za to, čo je klamstvo? That's just one argument for the veracity of the New Testament. Of the Jeden Scriptures. z argumentov za kredibilitu písma. Those who believe that all the different ancient writings are equal are sadly mistaken. Všetci, čo si myslia, že všetky staroveké písma alebo knihy, čo sa týka náboženstva, sú rovnocenné, je veľmi smutné, ale sú proste oklamaní. There are too many discrepancies between these writings, as I said before, Pretože medzi týmito vecami je príliš veľa nezhôd, that they can't all contain the truth. že nemôžu všetky obsahovať pravdu. They do often contradict one another. Zvlášť preto, že si protirečia. For instance, the Quran talks about having a jihad for Allah, Napríklad Korán hovorí o džiháde, svätej vojne pre Allaha, where many interpret that as to be you go kill for God. ktorý veľa ľudí si interpretuje tak, že máš ísť a zabíjať pre Boha. Where the God of the Bible would rather that we die for him. A Boh v Biblii nás vyzýva k tomu, že aby my sme radšej zomreli preňho. That we don't take another life, we're willing to give our life. My nejdeme a zabíjame iných ľudí, ale sme ochotní dať svoj život pre iných ľudí. An important teaching that Jesus gave in John chapter 14, Dôležité, čo Pán Ježiš hovoril v Jánovi 14, where he said, I am the way, the truth, and the life, kde povedal, že ja som cesta, pravda a život and no one comes to the Father but by me. a nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. This is a very exclusive statement. A toto je veľmi vylučujúci výrok. Jesus is saying that he is the only way to God. Ježiš hovorí, ja som jediná cesta k Bohu. But if he is truly God, which he said he was, Ale ak on je skutočne Bohom, o čom povedal, že je Bohom, this is perfectly reasonable. tak toto dáva zmysel. It's really a matter of what are you willing to believe. Takže zase sme pri tom, že čomu sa rozhodneš veriť. It seems that this is very intolerant of God. Na prvý pohľad sa zdá, že toto je veľmi netolerantné od Boha. That there's only one way. Že len jedna cesta. However, when you look at the evil within people, Ale keď sa pozrieme na to zlo, ktoré je v ľuďoch, when you look at the evil in the world, zlo vo svete, which the Bible calls sin, o ktorom Biblia hovorí, že je to hriech, then you realize that there must be something done about this problem. tak vidíte, že niečo s týmto problémom hriechu sa musí stať. Because it is this sin within us that separates us from God. Pretože je to ten hriech, ktorý je v nás a ktorý nás oddeluje od Boha. And this produces death. A hriech spôsobuje smrť. To begin with, it's spiritual death. Duchovnú smrť, There's no relationship with God. keďže nemáme vzťah s Bohom, Because spiritual life is having a relationship with God. pretože duchovný život je mať vzťah s Bohom. But eventually it will produce physical death. Ale produkuje aj fyzickú smrť. And then an eternal separation from God. A v nej večné oddelenie od Boha. Those who put their faith in Jesus Christ, Tí, ktorí dajú svoju vieru Ježišovi, they are born again. sú narodení znova, They're made alive spiritually. sú oživení duchovne, And so they have this spiritual relationship with God, takže majú tento vzťah s Bohom, which will last for eternity. ktorý bude trvať večnosť. New Age theology does not provide a remedy for the problem of sin. Filozofia New Age nám nedáva žiadny liek na hriech. This concept of sin is not compatible with most, if not all, of other attempts to come to God. A takisto tento koncept nie je zhodný so žiadnou inou cestou, o ktorých sa hovorí, že s ňou môžeme prísť k Bohu. At best they say if you do enough good works, God will accept you. V tom najlepšom spôsobe hovoria, no ak budeš robiť dosť dobrých skutkov, tak Boh ťa príjme. How much is enough? A koľko je dosť? According to the scriptures, you have to be perfect, Podľa Biblie musíte byť dokonalí, like God. ako Boh. But that's impossible. Ale to nie je možné. We have all sinned in our lives. Všetci sme zhrešili vo svojom živote. And we need that forgiveness that Jesus Christ provides. A potrebujeme to odpustenie, ktoré má pre nás len Ježiš. So, understanding what the truth is, you realize is very important.
Keď pochopíme, čo je pravda, zistíme, že je to veľmi dôležité. It will either lead us to reality and thus to life, Buď nás tá pravda dovedie do reality, a to znamená k životu, or it will lead us to what is not true and therefore to destruction. alebo nás privedie do toho, čo nie je pravda, ku nejakej lži, a to nás v konečnom dôsledku zničí. If what the Bible says about sin and man's relationship with God is true, Ak to, čo Biblia hovorí o hriechu a ľudskom vzťahu s Bohom je pravda, then we have a solution to this problem. tak máme riešenie na tento problém. And as far as I know, Christianity is the only one that offers this solution to the sin problem. Podľa toho, čo ja viem, tak kresťanstvo je jediné, ktoré dáva riešenie tohto problému. Jesus Christ died on the cross for us as our representative, Pán Ježiš zomrel na kríži ako náš reprezentant za nás, that he could provide us with forgiveness aby nám vydobil odpustenie. and then give to us his righteousness A aby na nás mohol dať jeho spravodlivosť. so that we could approach a holy and perfect God. Aby sme v tej spravodlivosti mohli pristúpiť k svetému Bohu. It enables the possibility of having a relationship with God. A vlastne nám to umožňuje mať vzťah so svätým Bohom. Not to become a part of God, Nie, aby sme sa stali súčasťou Boha, but to be with him ale aby sme boli s ním. and to reflect him again like God originally created us. A aby sme boli jeho odrazom, tak ako Boh nás na počiatku, to bol jeho úmysel, keď stvoril človeka. You know, it's kind of like a husband and wife becoming one. Je to také podobné, ako keď muž a žena sa v manželstve stanú jedným. Matter of fact, that's the New Testament picture of Christ and his church. A inak je to aj obraz, ktorý používa Nová zmluva, ako Kristus a jeho cirkev. So, in conclusion, we need to understand that other ways to God are not compatible with the way that the Bible teaches. Záverom potrebujeme povedať, že to, čo učí Biblia, nie je zhodné s tým, čo učia iné náboženstva. You know, if you call yourself a Christian, Ak sa voláš kresťanom, an Orthodox Christian, ortodoxným kresťanom, then you are saying that you are following the teachings of the Old and New Testament. tak v tom hovorí, že nasleduješ učenie starej a novej zmluvy. And that the other ways of thinking, the other philosophies, other religions are just not compatible. A proste tie ďalšie náboženstva a filozofie nie sú zhodné s učením kresťanstva. You know, it's really a choice. Takže je to voľba, ktorú potrebujeme urobiť. Apologist Os Guinness Jeden said, apologeta, Os Guinness, povedal, could the followers of Jesus confront a global Mount Carmel, že nasledovníci Ježiša konfrontujú globálnu horu Karmel, as the followers of new gods and newly awakened old gods openly compete with followers of Christ, na ktorej, na tej hore Karmel, nasledovníci nových bohov alebo prebudených starých bohov súťažia s Bohom Biblie. and this will direct and guide the course of the modern world. A toto bude, ten výsledok na tej hore Karmel vlastne bude udávať kurz moderného sveta. You know, his reference to Mount Carmel is where the prophet Elijah was in battle against the prophets of Baal. Na hore Karmel sa Eliáš vlastne bojoval s prorokmi Bálovými. And with God's power, Elijah won that conflict. A s Božou mocou, s Božou silou Eliáš vyhral ten konflikt. Okay? But the conflict goes on. Ale ten konflikt stále pokračuje. And we, every time somebody confronts you with a philosophy other than God's, A vždy, keď vás niekto osloví s nejakou inou filozofiou, okrem kresťanstva, you're faced with that conflict. tak ste v tomto konflikte. So you need to know what the truth is. Potrebujete vedieť, čo je pravda. And that's one of the reasons we do these lectures. A toto je tiež dôvod, prečo robíme tieto lekcie. And we also encourage you to do your own studies. Find out for yourself. A tiež vás povzbudzujeme k tomu, aby ste sami študovali, aby ste si to sami overovali. Don't accept it just because I say so. Nepríjmite to len preto, že ja to hovorím. No, I'm not any better than anyone else. Ja nie som od nikoho lepší. But there's enough information out there that you can find the truth. Ale máme dosť informácií na to, aby sme boli schopní nájsť pravdu. And I'm confident that if you are a sincere seeker of the truth,
A ja mám takú istotu v tom, že ak úprimne hľadáte pravdu, that God will help you find it. že Boh vám ju pomôže nájsť. So thank you. Takže ďakujem. Any questions Ak má niekto nejakú otázku or comments? alebo nejaký komentár, It either means that you understand it perfectly or you don't have a clue. tak to znamená, že keď nikto nemá otázku, že buď ste to dokonale pochopili, alebo ste úplne zmetení. Môžem sa opýtať? Charles hovoril si, že sú v tom hnutí New Age rôzne hnutia, rôzne organizácie. Vieš o nejakých tu na našom kultúrnom prostredí, na Slovensku, na strednom Slovensku? Máš nejakých? Že čo na strednom Či tu Slovensku okolo nás sú takéto organizácie New Age? spolky, organizácie? I haven't heard so much of organizations, except maybe Scientology. Okrem scientológie som nepočul o takých iných organizáciách. It's mostly individuals that we have come in contact with that are talking about New Age concepts. Skôr je to tak na takej osobnej úrovni, že sa stretávame s ľuďmi, ktorí hovoria o týchto konceptoch New Age. But they haven't talked about specific organizations or movements that they're involved in. Ale nehovoria o nejakých špecifických organizáciách alebo hnutí, do ktorého sú zapojení. Have you heard of any? By ste o nejakých počuli? Nie, preto sa No. pýtam. Ja som bol krátko súčasťou jedného, keď som bol v Prešove, taký indický guru, volá, že Šri Chinmoy. Ešte predtým, ako som uveril, tak sa stretávali na takých meditačných stretnutiach, kde sme púšťali meditačnú hudbu, sústredili sme sa na čakru toho, na fotku toho učiteľa a snažili sme sa dostať do tej nirvány, alebo do toho takého blaženého stavu. Takže sú. Napríklad v Prešove na tej istej ulici, kde je náš zbor Cirkvi Bratskej, tak je meditačné centrum. Takže sú také miesta. Meditačné centra a tam sa s tým stretnete. Yeah. It reminds me that New Age is not really new. A to mi pripomína, že New Age nie je naozaj nové. It's based on much Hindu teaching and Buddhist teaching. Veľmi sa zakladá na učeniach hinduistických a buddhistických. Ja neviem, ako to môžeme k tomu dať, ale napríklad v Dánskej Bystrici sú aj také obchody s takýmto tovarom a mám tam taký dojem z toho, že tam tiež taká nálada panuje, ale Pálko mi hovorí tiež, že sú školy, tie waldorfské školy tiež sa môžu pokladať za také hnutie spirituálne, alebo tam je to založené na tej spiritualite. Ale ja som mala takú otázku na Charlesa, že čo si myslíš o takých knihách, ktoré sa publikujú pre deti, ktoré sa veľmi zaoberajú tým duchovným svetom a zahrávajú sa s tými demonickými bytostiami. Možno ty si spomenul Lion King, neviem, čo si tam myslel, ale teraz konkrétne vyšla taký preklad v slovenčine z jednej nemeckej knihy, neviem, čo si názval, ale vlastne nejako, že Lucifer je príliš dobrý pre peklo. A ja som komentovala, aj som napísala tej firme, ktorá to predáva ako hračky pre deti a medzi nimi aj túto knihu, alebo v tom konkrétne bol taký úryvok na internete z tej knihy o tom, že nie tak nejako nevidí to, že Harry Potter, že len nejaká duchovnosť, ale vyslovene proti Pánu Bohu, že ten náš horný šéf si myslí, že všetko vzniklo tak a tak, ale čo keď to nie je pravda. Proste úplne spochybnenie Biblie v tej knihe o tom Luciferovi pre deti. A keď som napísala tej predajkyni tej knihy, tak mi napísala, že ako si dovolujem napadnúť takú renomovanú spisovateľku a vydavateľstvo nemecké a že to sú knihy, ktoré práve šíria toleranciu a že ja šírim netoleranciu, keď sa ozývam proti tejto knihe. Takže neviem, či sa to dá do tohto zaradiť, ale mne sa zdá, že to je na každom kroku v tej literatúre pre deti. Unfortunately, it's becoming
very common. Žiaľ, toto sa stáva veľmi bežné. And it's something that we face. A stretávame sa s tým často. And to a certain extent, yes, we have to be intolerant. A áno, do určitej miery my musíme byť netolerantní. Tolerance does not mean that you accept all things as true. Tolerancia neznamená, že všetko, čo je tam vonku, tak my príjmeme ako pravdu. Tolerance means that you are willing to listen to what the other person has to say. Tolerancia znamená, že my sme ochotní počúvať toho druhého človeka, čo nám chce povedať. But then they need to be tolerant and listen to what you have to say. Ale potom aj oni majú byť tolerantní a vypočuť si nás. And that's why it's good for us to have a good knowledge not only of what they believe, but of what we believe. A preto je dôležité, aby sme mali dobré poznanie nielen toho, čomu oni veria, ale toho, čomu my veríme. So that we can give a reasonable argument against what they're trying to teach. Aby sme dokázali argumentovať im a aby to bolo proste hodnoverné, ako argumentujeme proti ich učeniu. When people just start calling you names like you're intolerant, Ak vás ľudia začnú len nazývať nejakými prezývankami, že no, ty si taký netolerantný, seems to indicate they don't have an argument. tak to možno znamená, že nemajú žiadny argument pre svoje presvedčenie. That's not really engaging in fruitful dialogue. To nie je nejaký plodný dialog. You might as well just throw mud at each other. Že to my môžeme rovno začať na seba hádzať blato. So, so people are willing to listen to your arguments. Ale ak sú ľudia ochotní vypočuť si argumenty, and that's good, but if not, there's not a whole lot we can do about that. ale ak si nechcú vypočuť tie argumenty, tak tam veľa nemáme čo spraviť. But we need to remember that the Apostle Paul wrote that Satan appears as an angel of light. A nezabúdajme na to, že apoštol Pavol napísal, že diabol sa zjavuje ako anjel svetla. And therefore it's no wonder that his ministers appear as ministers of light. A preto by pre nás nemalo byť prekvapením, že tí, ktorí mu slúžia, tak sa snažia vyzerať ako svetlo. That many of their teachings sound nice. Mnoho z ich učenia vyzerá veľmi tak príťažlivo. But even some have some truth to it. A dokonca je tam aj čas pravdy. But it's the little bit of poison that will kill you. Ale je to ten kúsok jedu, čo vás zabije. Does that answer? Ja možno ešte taký koment, že niekedy sa tak zamýšľame na tým New Age, že to je niečo tam vonku, to je nejaká zvláštna ideológia, ale treba niekedy si dávať pozor alebo sledovať aj, že čo sa deje v rámci cirkvi, lebo nachádza si to svoje prieniky. Sú aj, čo som počul niekedy aj z kazateľníc, alebo niektorí autori, ktorí sú odporúčaní, ja neviem, možno niektorí z vás poznajú, Thomas Merton alebo Henry Nouwen, ktorí vlastne prinášajú nejaký, že kresťanský mysticizmus, ale veľmi čerpajú vlastne z východných náboženstiev. Títo autori boli inšpirovaní hindu guru alebo buddhizmom. Ja osobne som tu na Slovensku počul, viem, že ľudia čítajú ich knihy, oni sú propagovaní akože kresťania, ale sú veľmi ovplyvnení vlastne tým východným mysticizmom. Možno ste počuli o takom niečom ako kontemplatívna modlitba, contemplative prayer, kde napríklad človek, tak ako je to, keď vlastne východné náboženstva používajú tie mantry, aby dostali taký stav bezmyšlienkovitý, kde sa spájajú s tým takým univerzom a tým vedomím, tak sú kresťanské kruhy, ktoré to volajú, že kontemplatívna modlitba. Môžete si doberať aj kresťanský verš, alebo môžete povedať, že Boh je svätý, a vy to do nekonečna opakujete, ale nie za účelom, aby vás to obohatilo, že ste premenení obnovením mysle, ale vlastne účel je toho, že vy to opakujete, až kým vlastne dostanete všetky myšlienky iné slávy preč a ostane len tá jedna a dostane vás to do nejakého, podobne ako vo východných náboženstvách, vás to spája, že pocit nejakého tepla, radosti, pokoja, ale nie z toho Božieho slova, ale z toho, že sa vlastne celý
celý ako vyprázdňujete, takže tam treba niekedy skúmať a rozlišovať, lebo niekedy nachádza sa asi teda prieniky do cirkvi, takže treba si na to dávať pozor. Treba to skúmať. Whenever you empty something else always wants to fill it. Vždy, keď niečo vyprázdnite, tak niečo iné tam veľmi rado príde. That's why we have to be careful what we fill our minds with. Takže preto si musíme dávať pozor na to, že čím si plníme myseľ. Yeah, and the scriptures